zlatý pusa. Blahoželáme a teraz vyznáme. Tieto vojanská opozičníctvo Baranovom stará. Taký polkruh, keby ste urobili a potom už budeme sa venovať ďalšiemu výkovi. Môžete si tu spomaliť troška, aby videli aj návštevníci, aj hostia plemenu Polkrát, patrí k tzv. Rustikálnym plemenám, ktorá sa vo Francúzsku v centrálnom masíve a vyniká predovšetkým vynikajúcimi materskými vlastnostami, to znamená plodnosť, ľahkosť pôrodov, takže veľa materiálu je možné získať do plemena Polkrát. Meno tohto býka je Dabin. Dátum narodenia 13. 2017. Motto.